Že vystrelíš z postele a že ty kde ideš, ty zamrznula si lanou si nás, keď otočil sa, vieš. Ale na to som sa zobudila, že on sa posadil. Áno, Vieš. áno, však to sa zobudíš, jasne. A čo ja dostanem? Kapibara. Ale jak? Ľudia, dávajte mu odbery a potom aj mne dávajte. Vidíš, game over. Vymeníme si družstvo, tak lyžujú. Čo robí?